Natoč sa, ako otáčaš svetlo z telefónu okolo hlavy. Zmeň outfit a natoč presne rovnaký pohyb. Otvor CapCut, vyber tvoje 2 videá. Uprav video tak, že v prvom zabere vyberieš moment, kedy máš svetlo za hlavou. Strihni, zbytok vymaž. Druhé video, nájdi moment, kedy máš svetlo za hlavou. Strihni a vymaž prednú časť. Teraz máš krásny prechod medzi zábermi. Môžeš upraviť rýchlosť, aby si zdôraznil stredovú časť. A máš hotovo. Do you want the talker?